Ahojte, tu je naše prvé otázkové video, v ktorom sa vás chcem opýtať, či by ste chceli natáčať takú sériu, ktorú ste už videli asi prvú časť, Bláznom patrí svet. Má to približne 10 minút. A či by ste to chceli, a ak áno, tak na to video Bláznom patrí svet dajte 5 alebo viac lajkov, lebo ma to baví, aj Maťa to baví, takže by sme mohli natáčať aj ďalej cez leto, aj cez prázdniny a tak. Všade, kaďo budeme chodiť. A jednoducho všetko, čo požadujeme, je iba to tých 5 alebo viac lajkov na tom videu. Bláznom patrí svet v Martin, s Maťom. Takže toto bolo všetko, tak ahojte!